Kresťania čoskoro začnú slaviť najväčší sviatok v roku. Veľkou nocou si pripomínajú umučenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. I sa na tento čas pozerajú ako na možnosť stráviť ho spoločne so svojimi blízkymi. Tak či tak o nadchádzajúcom slávnostnom období sa budem rozprávať s etnologičkou profesorkou Zuzanou Beňuškovou, ktorá verím, že prezradí možno niečo, čo ste o týchto sviatkoch nevedeli. Dobrý deň. Dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie. Tak sa poďme pozrieť teda, že kam siaha tento sviatok až do minulosti, možno kedy sa objavilo jeho slávenie, v ktorom roku, kde sa traduje začiatok, krajina, možno kontinent? No, samotná kresťanská Veľká noc má počiatok, presne sa aj vie, že v roku 325, čiže zhruba skoro 300 rokov po Kristovi. Takže pomerne dosť dlho trvalo aj v tej kresťanskej cirkvi, kým na základe rôznych evanjelií a informácií nejako vytvorili tento príbeh Krista, umučenia Krista, jeho zmrtvých vstania. Ale keď ste spomenuli, že aj iní slávia, nielen kresťania, tak je pravdou, že toto obdobie je vlastne oslavou jary. A jar a hlavne novoročie v zmysle novej vegetácie, prebudzania sa prírody, bola veľmi dôležitá pre všetky roľnícke, ale aj pastierske kultúry v severnej v Európe, ale vôbec na severnej strane pologule, teda Zemegule, na severnej pologuli Zemegule, keďže na juhu skôr idú do zimy. Takže nemohlo to samozrejme fungovať všade. Faktom je, že aj v južnej časti Zemegule tak tiež sú veľkonočné sviatky tam, kde sú kresťania, ale nespájajú to s oslavami jarného novoročia, so sviatkami jary, tak ako to robíme my. A vieme povedať aj, prečo sa to volá Veľká noc? Lebo to bol najväčší sviatok a vlastne doteraz to kresťania vnímajú, hlavne teda cirkev to vníma ako najväčší sviatok v roku, aj keď ľudia väčšinou označia ako najväčší sviatok Vianoce. Mm-hmm. Ale obidva sviatky majú veľmi podobný charakter, dokonca aj vidieť istú takú duplicitu, pretože pôvodne sa aj novoročie slávilo, nový rok ako kalendárny sa slávil na jar, až neskôr ho presunuli potom na 1. január. A tak ako je táto oslava toho vegetatívneho novoročia, tak v podstate začali ľudia oslavovať takisto aj v tom období zimného slnovratu. Oslavovali predlžovanie dní, lebo to už bola predzvesť toho, že ide nový rok, že vlastne začína nová etapa celého toho poľnohospodárskeho cyklu. Tak vieme povedať teda, že ktorý je významnejší ten sviatok, či teda povieme, že tá Veľká noc? To je rozdielne. Napríklad ešte aj u evanjelikov, oni hovoria napríklad, že najväčší sviatok je Veľký piatok v rámci Veľkej noci. A zase rímskokatolická cirkev, tak tá zase tvrdí, že je to nedeľa, ten deň vzkriesenia. Takže ešte aj v rámci tohto sviatku sú také niektoré nepresnosti a iné vnímania. Ale čo je dôležité, tak pre ľudí sú tie vianočné sviatky dôležitejšie, pretože je to spojené aj s tou oslavou Nového roka. Je to pomerne dlhý cyklus, v podstate aj ten advent a potom sú prázdniny, takže viac vnímajú ľudia tieto sviatky zimné a jarné sviatky tým trošku dávajú už takú voľnosť. Niektorých berú naozaj ako cirkevné sviatky a dodržiavajú všetky cirkevné rituály a niektorí to zase berú naozaj ako také sviatky jary alebo trošku aj takú úľavu v rámci toho jarného obdobia, že môžu sa trošku venovať prírode a rodinám. Mm-hmm. Tak sa poďme pozrieť, ako pripadá Veľká noc v tomto roku, na ktoré dni, pretože vieme, to povieme konkrétne, ale môžeme aj všeobecne, v akých rozmedziach, lebo vieme, že Veľká noc je zaujímavá tým, že to vlastne nejaký pohyblivý sviatok stále prípadne na nejaký iný deň. Áno, a nie je to len samotná Veľká noc, ale aj celé veľkonočné obdobie, pretože kresťanský rok sa delí na rôzne liturgické obdobia. A práve toto veľkonočné obdobie je stanovené vlastne tou samotnou Veľkou nocou, ale odrátava sa aj pred ním ešte 7 týždňov a ešte po ňom sa ráta 60 dní. A to sú všetko obdobia, napríklad koniec fašiangov, to je tých 7 týždňov pred Veľkou nocou. Ale ten je tiež už pohyblivý, lebo to závisí od toho, že keď je tá Veľká noc. Začiatok fašiangov je pevný, koniec je pohyblivý. A potom ešte po Veľkej noci, tam ešte je 50 dní po Veľkej noci, sú vlastne turičný pondelok. A ešte 10 dní potom je Sviatok Božieho tela. A tým až končí tento pomerne dlhý veľkonočný cyklus. No a celé to začína vlastne tým, že Veľká noc je prvá nedeľa po prvom jarnom splne mesiaca. Čiže mala by nastať jarná rovnodennosť, to zväčša okolo toho 21. marca. Potom príde spln
Niekedy môže byť hneď na druhý deň, dajme tomu 22. To je vlastne prvý taký možný, alebo taký možný spln, jarný spln mesiaca. A potom najbližšia nedeľa teda by mala byť tou veľkonočnou nedeľou. Mm-hmm. No a potom sa od tohto odvíja tých ďalších 60 dní. Čiže závisí naozaj od toho, že ako ďaleko je ten spln od dňa jarnej rovnodennosti. No a v zásade to vychádza tak od konca, zhruba od 25. marca asi do 22. apríla. Zhruba je to ten mesačný rozsah, pretože ten spln vlastne ide podľa mesačného cyklu a plus ešte nejaké tie dni, ktoré sú do tej nedele. Takže je to naozaj taký ten mesiac, aj kúsoček, alebo mesiac, tých 28-dňový mesiac, lebo mesačné, lunárny kalendár zväčša ráta s 28-dňovými mesiacami, čiže sa to ešte odratávalo kedysi od toho lunárneho kalendára. Mm-hmm. No a sú tu ešte aj potom také odchýlky, nie všetci majú naraz veľkú noc, pretože trošku inak to vyrátava židovský, ale aj ortodoxný kalendár, takže Židia majú sviatok Pesach v tomto období, ale tiež sa nemusí úplne kryť s veľkonočným týždňom. A trošku inak vyrátavajú tento sviatok, vyrátava ortodoxná cirkev. Tam môže byť až 6 týždňový rozdiel v slávení Veľkej noci medzi tým rímskokatolickým, alebo teda tým západnou cirkvou a východnou cirkvou, mm-hmm, kresťanskou. Okrem toho času, je tam napríklad aj v tom jadre veci nejaký rozdiel medzi týmito rôznymi národmi alebo teda tými kultúrami? No, tak iste úplne iné významy dáva tomuto obdobiu židovská kultúra. Židia tiež boli pastieri, takže pre nich to bol taký, aj sa hovorí, sviatok telenia kráv alebo jahniatok, respektíve oviec. Ale potom tomu dali tiež aj náboženské významy a keďže je taká legenda, ako utekali Židia z Egypta, tak v podstate práve ten sviatok Pesach je taký, keďže ten ich zastihol niekde v púšti a tam nemali čas piecť nejaké pečiva, tak preto sa na Veľkú noc jedia také nekvasené pečiva macesy. Mm-hmm. Takže má to svoj príbeh, ktorý je úplne iný než príbeh o Kristovi. A možno ich teda spája jeden ten príbeh, a to je teda biblická príhoda, kedy teda Ježiša odsúdia na tú smrť. Vieme sa pozrieť možno a povedať niečo o tej smrti na kríži. Vlastne, kto dostával tento trest smrti, tam sa zomiera vlastne na zadusenie. Ale je napríklad zaujímavé, že v období Rímania neboli odsudzovaní týmto spôsobom, ale oni napríklad bývali sťatí mečom, čo je rýchlejšia a teda menej bolestná smrť. Že by sme sa pozreli možno na tento rituál. No, treba si uvedomiť, že kresťania boli v podstate sekta v rámci Rímskej ríše a Rímania s nevôľou pozerali, ako v podstate táto sekta získava čoraz viac prívržencov. No a keďže tým vodcom bol Kristus, tak vlastne na ňom si tú zlosť vyliali. Ale celý tento príbeh o ukrižovaní, on vlastne sa zachoval v evanjeliách. Nezachoval sa v nejakých spisoch antických historikov, čo je zaujímavé, lebo tí registrovali, čo sa dialo. A treba povedať, že tento príbeh o ukrižovaní a hlavne o vzkriesení, tak je to otázkou viery. Je to vlastne taká istá biblická legenda, ktorej ľudia verili, lebo náboženstvo je o tom, že je vlastne o viere, že netreba nejaké dôkazy, ale stačí teda tomu veriť. Takže vlastne tento príbeh sa tak vyfabuloval v spisoch, v evanjeliách, ktoré tiež nedávali nejakú jednoznačnú informáciu, ale postupne sa, preto to trvalo aj 300 rokov, kým to vlastne celé nejako ustanovili ako ten sviatok, že tento príbeh vlastne postupne sa tak dotváral a tiež nie náhodou sa to udialo práve na jar, pretože ten symbol oživenia, zmrtvých vstania, ten v podstate aj mal prekryť pohanské rituály, tie predkresťanské rituály, ktoré robili roľníci alebo aj pastieri na jar a mal upriamiť pozornosť na tento príbeh kresťanský, náboženský. Mm-hmm. Takže aby to ľudí zaujalo, tak muselo to mať samozrejme aj isté napätie a samozrejme, že muselo to trošku aj časovo lícovať s tými ich rituálmi, aby
aspoň trošku od nich upustili a teda aby sa venovali aj cirkvi. Keď sa ešte vrátim k tej samotnej teda smrti na tom kríži, za čo napríklad takí ľudia bývali v tomto čase odsúdení práve na takúto hroznú smrť? Čo museli spáchať, keď vieme, že tomu Ježišovi teda všeličo vtedy prisúdili na tú dobu, tak vlastne taký bežný smrteľník teda za čo mohol na tom kríži skončiť? Neviem o iných prípadoch, ako končili na kríži, aj keď sa teda zobrazuje niekedy Kristus ešte aj s takými ďalšími postranými krížmi a tam teda tiež boli nejakí ľudia ukrižovaní, ale predovšetkým to boli ľudia, ktorí nepatrili do tej komunity rímskeho antického náboženstva, čiže boli to cudzinci, ktorí znamenali nejaké nebezpečenstvo. A to nebezpečenstvo bolo samozrejme to riziko, takže preto sa hovorí o takejto strašnej smrti v podstate, ktorá bola spojená s utrpením. Aby sme prišli teda k rituálom, možno nejakým takým príjemnejším, teda tým jarným, tak sa pozrime, čo je typické pre toto obdobie, keď začneme tým, že sa sialo obilie, vyháňali tie ovce na pašu, potom bielenie domov bolo a tak ďalej, následne aj zdobenie exteriérov domov. Tam sú tie čičmany napríklad také krásne známe, jarná výzdoba domov, maľovanie interiéry a tak ďalej. Pozrime sa teda na tieto rituály. No my si to tak trošku idealizujeme, lebo treba si uvedomiť, že často ešte na Veľkú noc bol sneh, takže ešte ani nejaké vyháňanie oviec alebo teda stád na pasienky ešte nebolo možné. A takisto aj tie bielenia domov, to bolo, áno, bola príprava, domy sa čistili, ale hlavne zvnútra, pretože s tou myšlienkou nového počiatku bolo potrebné, aby bolo všetko čo najčistejšie. To bol jeden taký motív, že sa čistilo a umývalo, ale takisto aj voda mala špeciálne magické funkcie, preto sa ľudia chodili umývať, oplachovať do potoka s vodou, ale napríklad aj s potočnou vodou potierali krávam vemena, aby dobre dojili. Taká sveta bola, dá sa povedať, až pre nich. To jej jarnej vode pripisovali výnimočné významy a malo to vlastne slúžiť jednak liečeniu, jednak ochrane zdraviu a potom aj zabezpečeniu rôznej prosperity. Takže tá voda bola veľmi dôležitý fenomén. My ju ešte stále máme vlastne súčasťou, ako súčasť týchto zvykov. A ešte treba povedať, že ešte aj svetenie vody, a teda svetená voda tiež hrala svoju úlohu. A tu práve dochádza k takému prelínaniu sa tých kresťanských legend a vysvetlení a zvykov s tými predkresťanskými, lebo napríklad na kvetnú nedeľu sa zvyknú do kostola nosiť na vysvetenie bahniatka. No a tieto bahniatka vlastne symbolizujú palmy, ktorými vítali Krista, keď prišiel do Jeruzalema, a napríklad aj Poliaci majú také veľké ozdobené palice rúžami a akože naozaj také viac na palmy sa podobajúce. U nás sa to nejako tak zredukovalo na tie bahniatka. No a potom týmito posvetenými bahniatkami, tie mali svoju funkciu, zase tak sa používali pri liečení alebo aj pri výhone dobytka, pri tom prvom výhone, keď ešte často nebol úplne na tú Veľkú noc. Takže treba to vnímať aj trošku ako také širšie obdobie, túto jarnú rovnodennosť, podobne ako aj to vianočné obdobie má zhruba mesiac trvania. Takisto aj letný slnovrat, tam tiež máme zvyky, ktoré síce sa fixujú, a to zafixovalo už cirkev ku svätému Jánovi, ale v skutočnosti tie ľudové zvyky trvajú aj predtým, aj potom. A takisto to bolo aj na Veľkú noc, že ten termín síce nejako stanovila cirkev, ale ľudia predtým až tak veľmi nevnímali kalendár. Oni skôr vnímali zmenu toho ročného obdobia. Takže aj tie zvyky, ktoré boli vlastne v dlhšom období, a postupne, ako teda cirkev upriamila pozornosť na tú Veľkú noc a stanovila teda nejaké tie dni ako kvetná nedeľa, predtým ešte smrtná nedeľa, tak k tomu sa začali viazať tie rituály, ktoré dnes berieme ako veľkonočné. Ale môžem povedať taký príklad, že robila som výskum fašiangov tu na Slovensku, na pohraničí slovensko-maďarskom v obci Chľaba pri Štúrove. A tam majú na záver fašiangov taký zvyk, že hádžu vlastne takú akúsi morénu do vody. Čo sa u nás bežne deje až tie dva týždne pred Veľkou nocou na smrtnú nedeľu, tak ma to tak prekvapilo. Ale v podstate je tam symbolika upálenia
takej personifikácie fašiangov, karnevala, čo niekde v niektorých krajinách Európy, napríklad v Taliansku, pália karnevala na záver fašiangov na námestí. Čiže už tu na vidíme tie prvky z tých jarných zvykov, ktoré sa nám potom u nás na väčšine územia sústredili do tej smrtnej nedele a kvetnej nedele. Mm-hmm. Tak môžeme prejsť, keď už tu nejaké teda tie termíny veľkonočné spomíname, že ako tie jednotlivé dni vyzerajú. Napríklad tú kvetnú nedeľu sme si povedali, potom vieme, že nás bude čoskoro čakať zelený štvrtok, veľký piatok, biela sobota, nedeľa, nakoniec veľkonočný pondelok. Tak nás môžete sprevádzať teda líniou týchto dní, ako vyzerajú, respektíve teda možno by mali podľa tej histórie vyzerať. Áno, celý tento veľkonočný týždeň má také svoje osobité čaro a on mal aj také pre ľudí, ale aj také negatívne čaro, pretože sa verilo, že sa aktivizujú rôzne demonické bytosti. A podobne ako pred Veľkou nocou sa hovorilo, že to sú stridžie dni, to sú tie demonické bytosti, tak takisto aj ten predveľkonočný týždeň sa bral v tom ľudovom prostredí, že tiež sú to vlastne stridžie dni a tiež si treba mať nejakú ochranu. Čo bola to ochrana pre ľudí? No, to si povieme napríklad na zelený štvrtok. Normálne, keď byli zvony, zvuky zvonov vlastne mali tiež byť nejakou ochranou toho prostredia, ale keď sa takzvane zaviazali zvony večer na zelený štvrtok, tak potom táto signalizácia vlastne nefungovala, no tak chodili vtedy chlapci s rabkáčmi a vytvárali hluk. A hluk mal v podstate odohnať tie negatívne síly. Takže napríklad aj takáto forma ochrany. Alebo potom fungovali všelijaké také, zase také prosperitné magické rituály, že napríklad mravcom sa pripisovalo zdravie a aj také, pretože mravcov je veľa, sila, takže áno, presne taká nejaká živočíšna sila. Takže napríklad na zelený štvrtok alebo niekedy aj na veľký piatok, tak chlapci zabúchali na dvere do domu a keď im otvorili, tak im hodili tam vlastne trošku zmraveniska tých mravcov a tak nebolo to príjemné. Väčšinou tí gazdovia jojkali, že musia to vyčistiť, ale zase keby ich obišli, tak by ich to mrzelo, lebo poznáme to aj teda z iných obchôdzok, že jednoducho ľudia očakávajú, že sa takéto niečo udeje. No takže to boli také rôzne formy zabezpečovania prosperity a ochrany, a teda ešte aj to kúpanie bolo aj na zelený štvrtok. No, spýtam sa, ale napríklad boli aj typické bylinky, ktoré mali napríklad funkciu ochrany? Tie bylinky ani až tak nie, pretože oni vlastne ešte nerastli, tie bylinky. Tie bylinky sa nám tak nejako dostávajú do pozornosti až okolo Jána, alebo aj na Jura, no už na Juraja, keď začína naozaj už vychádzať zo zeme niečo. Berme to tak, že ešte sme možno v snehu. Takže človek neuvedomuje vzhľadom na toto byť, obdobie. Áno, mohli byť len sušené bylinky, ale zeleň mala významnú funkciu. A teda boli to hlavne vetvičky, ktoré pučali, ktoré teda, ako teda máme aj tie šibáky, prúty, tak sú to vetvičky, ktoré symbolizovali silu a preto sa aj šibe na Veľkú noc, pretože práve tá sila z toho mladého prútia, z toho šibáku sa mala preniesť na tie dievčatá. Aby boli zdravé. Vážený, presne tak, áno. Čo sa v ten štvrtok ešte robilo, aby sme pri ňom ostali? Možno čo sa jedlo? Viem, že napríklad veľa ľudí v domácnostiach jedáva špenát, zelená, zelená, či je to preto, či chcú meso a tak ďalej, tak môžeme aj na toto hľadisko sa pozrieť. No jednak, áno, je to pôstne obdobie a ten pôst vlastne vrcholil potom na Veľký piatok. A Veľký štvrtok bol známy tým, že sa, pardon, zelený štvrtok, lebo preto sa môj hovorí zelený, tak tedy preto bol aj známy tým, že sa vtedy robili zelené jedlá a ten špenát bol taký symbol toho zeleného. Nemusel to byť vyslovene iba špenát, mohli to byť aj nejaký kysel alebo nejaké šaláty a podobne, ale špenát zostal takým symbolom. A čo sa robilo ešte v tých domácnostiach, okrem týchto rituálov? Napríklad chlapci rabkáče mali, napríklad ženy prali alebo niečo čistili, no, upratovali, áno, ten interiér, presne, ako sme spomínali. Tak, ženy v tomto období. Lebo v piatok predpokladám, že už asi sa roboty nechytali viac menej. Piatok nie, ale v sobotu sa ešte chytali, lenže to už bolo dosť málo času. Takže vlastne taká príprava, čistenie príbytkov, ale aj napríklad maľovanie vajíčok a tak, tak ono sa to síce zväčša dáva na tú bielu sobotu, ale zase všetko sa nestíhalo, takže takisto nejaké prípravy na pečenie a podobne. Takže áno, už sa samozrejme ľudia chystali na tento veľký sviatok.
sviatok a kostol bolo treba samozrejme tiež vyparádiť, takže to ženy hlavne chodievali do kostola pripravovať výzdobu. Takisto hrob Krista sa tam v podstate často vyskytuje práve cez toto veľkonočné obdobie a tak aj toto vlastne všetko museli prichystať a potom k tomu hrobu sa pri tom hrobe zvykli strážiť, často to robili hasiči, takže sa spisovali také zoznamy, že kto vlastne kedy, aká dvojica bude kedy strážiť, takže všetko bolo treba pripraviť aj v kostole, treba bolo pomáhať farárovi a v tej takej úzkej súčinnosti, teda potom aj v tých príbytkoch si chystali, čo bolo treba. Prišiel piatok potom? Čo sa dialo prišiel v tento piatok, deň? Ten bol trošku taký, takou úľavou možno, pretože na Veľký piatok boli rôzne zákazy práce. Bežné práce sa nemali robiť, ako bolo, ja neviem, nejaké šitie alebo spriadanie alebo niečo podobné. Ale na druhej strane sa verilo, že keď sa urobí nejaká rana na Veľký piatok, tak tá rana sa skôr zahojí. Práve podľa tej symboliky ukrižovania Krista a potom jeho zmrtvých stania. Takže Veľký piatok sa považoval za veľmi vhodný termín napríklad pre štiepenie stromov alebo pre vypaľovanie znakov na ovciach, napríklad na ušiach mávali také znaky, komu tá ovca patrí, sa verilo, že sa to rýchle zahojí. Ale napríklad sa aj vtedy bojovalo proti krtom, lebo sa verilo, že na Veľký piatok, kto urobí určité úkony, napríklad na poli, keď zastrčí kosť do zeme, alebo keď búcha cepami po zemi, takže nebudú krty a skrátka, že nebude problém, že by im nejako vykopávali úrodu. Takže niektoré úkony boli povolené. Potom sa napríklad na Veľký piatok tiež zvykli vodiť konie ku potokom a brodili sa, lebo sa verilo, že tie konie budú tiež zdravé. Bolo to dôležité, lebo kôň ťahal samozrejme pluh, čiže kôň pomáhal pri tej orbe a bol veľmi dôležitým spoločníkom pri tých poľnohospodárskych prácach. Takže mysleli nie len na ľudí, ale aj na konie a teda to kúpanie, hlavne na Veľký piatok ráno, tak bolo nielen teda pre ľudí, alebo aspoň také obtieranie, oblievanie, ale aj pre kone bolo určené. Určite sa nejedlo meso, pravda, v tento piatok? No, absolútne. Vtedy sa, to je inak zaujímavé, že vtedy sa nielen, že nejedlo meso, ale nejedli sa hlavne v tých častiach Slovenska, kde je ortodoxná cirkev, kde sú teda pravoslávni, ale aj gréckokatolíci, tak oni mali oveľa také väčšie obmedzenia počas pôstu a dodržiavali to počas, záviselo to od intenzity viery, hlavne už týchto posledných 10-ročiach alebo 100-ročiach, ale práve v tejto oblasti bolo zakázané jesť všetko živočíšneho pôvodu, čiže napríklad ani mlieko, ani maslo. Maslo sa nahrádzalo rôznymi olejmi, konopným olejom, alebo takými ľanovým olejom, teda takými olejmi, ktoré sa ani bežne nepoužívali pri varení, ale v tomto období sa výnimočne použili. Takže, no a teda ten pôst vrcholil na Veľký piatok, tak to bol naozaj taký deň, keď sa nemalo jesť meso, ani teda v niektorých oblastiach ani tie mliečne výrobky, ale keď už boli veľmi hladní, tak napríklad ryba sa mohla jesť, ale podobne ako na Vianoce, lebo tá sa nepovažuje za mesité, bežné mesité jedlo. Ale nebolo to také rozšírené, ako to bolo napríklad na Štedrý večer, keď tiež bol vlastne ten pôst a potom tá ryba bola symbolom tohto obdobia. Napríklad som našla, že na Veľký piatok sa jedli aj pôstne šulance, čo je tiež možno zaujímavé. A všeobecne tie pôstne jedlá boli aj, že kalkýš. A môžete povedať nejaké ďalšie, ktoré vám napadajú? Jasne, že sem patrí potom, ale to bude určite, že v neskorších dňoch, kedy sa bude papať piškotový barano, kapusnica so žabými stehienkami bola špecialita, čo by možno niekto nepredpokladal. Tak môžete spomenúť možno aj niečo, ktoré ja som tuším počula dokonca ešte aj z vranný vývary, alebo všeličo možné, že čo ľudskému uchu ani možno nejde naozaj donútra. No, tie žaby a raky mohli nahradzať rybu, a teda, lebo vlastne to bolo ako studené meso, to sa nepovažovalo za nejaký priestupok počas pôstu. Ale v podstate tak či tak, to meso nemalo až také veľké zastúpenie v tom tradičnom jedálnom lístku. Väčšinou sa jedávali obilninové jedlá, strukoviny a to všetko sa mohlo jesť počas pôstu. Takže zase ten pôst nemusel byť až taký dramatický tým, že nejedli. My teraz máme taký pocit, že
že nemôžu jesť jedlo, že úplná, že nemôžu jesť mäso, že úplná katastrofa, ale v minulosti to bolo celkom bežné. Často mali to mäso iba v nedeľu alebo na sviatky. Takže tých alternatív bolo pomerne veľa, boli to rôzne omáčky a tie šulance, keď ste spomenuli, tak áno, to je také jedlo typické pre pôstne obdobie. A dokonca napríklad v Liptovskej Tepličke majú tak uprostred toho pôstneho obdobia aj takú súťaž vo varení šúlancov a teda aj v jedení šúlancov. Takže šúlance sú symbolom tohto obdobia. Mm-hmm. Ako sa ľudia, keď hovoríme teda už aj to slovo pôst viacej krát padlo, kým sa presunieme k ďalšiemu dňu. Teraz, keď sa človek postie, je to presne to, že niekto trpí tým, že nemá to meso. Ako to brali ľudia v minulosti? Čomu napríklad obetovali ten pôst samotný? Aká bola tá myšlienka tých ľudí? Tak cirkev ten pôst vlastne vyhlasovala s tým, že majú sa ľudia koncentrovať na tie posvetné hodnoty a nie na tie svetské. A pôst nebol iba o tom, že sa nejedli niektoré jedlá, ale napríklad aj o tom, že sa nemalo fajčiť, že sa mali zdržať napríklad aj pohlavného života. Čiže vlastne také všetky tie slasti, ktoré človek mal, tak mal ich obetovať a mal sa zamerať na posvetné hodnoty. Inak trošku podobné je to počas moslimského ramadánu, ktorý tiež je vlastne pôstnym obdobím a tam tiež počas dňa, kým nezajde slnko, tak vlastne musia ten pôst dodržať a potom už po zotmení slnka si to môžu vynahradiť. Takže nebolo to len v kresťanskej kultúre takýto pôst. Ale vlastne malo to tak nejako sústreďovať ľudí na iné hodnoty, než sú tie pôžitky bežného dňa. Keď sa vrátim k tomu jedlu, medzi tradičné dobroty týchto dní, medzi ktoré vlastne vraj nesmú chýbať na stole, patrí chren. Prečo? Chren znamenal silu, zdravie. Takže bola to taká tiež symbolika. No jednak je to rastlina a bol veľmi dostupný, pretože ten chren vlastne rastol aj na divoko a dal sa vykopať. A vedelo sa, že on má naozaj rôzne zdravotné účinky, lebo má množstvo všelijakých minerálov, ktoré človek potrebuje. A treba si aj uvedomiť, že ľudia po zime boli vyblednutí, boli často chorlaví. Čiže ten chren im mal dodať silu a zdravie a bol to taký symbol. Nemohli ho zjesť nejako veľa, ale taká chrenová omáčka, to tiež napríklad s vajíčkom, tak to je tiež výborné. Pôstne jedlo pred Veľkou nocou. Jedlo sa potom aj svetilo. Svetí sa aj dnes vlastne. Ako to vyzeralo? Možno prečo nejedli ho potom tí ľudia? Alebo kedy ho jedli? Svetilo sa, ale svetilo sa až v nedeľu, na veľkonočnú nedeľu. Čiže tu sme ešte preskočili sobotu, takže pôjdeme najprv teda k sobote. Na sobotu. No, sobota bola takým dňom príprav a v podstate aj večer, ten sobotný, tak to bola taká už slávnostná vigília, čo vigília znamená vlastne predvečer Veľkého sviatku. Takže dá sa povedať, že už po zotmení začína tá Veľká noc akoby na Bielu sobotu. A počas Bielej soboty sa predovšetkým chystalo, lebo prišiel mali ten Veľký sviatok, takže museli gazdine všetko nachystať, často vstávali už skoro ráno, aby všetko stihli, čiže napiec, tie vajíčka mali byť vyzdobené, doupratovali dom. No ale potom už boli okolo poludnia, popoludní aj náboženské rituály. Napríklad pri kostoloch sa zvykli páliť také veľké sviečky, paškálne sviece takzvané, ktoré potom zapalovali nové, takže bola to taká symbolika nového obdobia. A u nás také nebolo, napríklad v Čechách, tam majú také, že pálenie Judáša a tam robia vatry a niekedy majú aj takú symbolickú šibenicu s tým Judášom, takže je to vlastne také veľmi symbolické pálenie Judáša. Čiže zase to bola taká likvidácia tých negatívnych síl, aby sa mohol ten nový rok vegetatívny nadýchnuť a bez nejakých tých škodlivých vecí z minulého roku mohol začať, aby bol úspešný. Takže toto zvyklo byť popoludní okolo kostola, alebo sa robili tiež aj procesie okolo polí a to zase organizovala cirkev, tie polia sa mali chrániť touto procesiou. A tie procesie bývali niekde už aj na Veľký piatok a dokonca na koňoch niekde obchádzali, napríklad v Rakúsku. A doteraz zase v nedeľu, na veľkonočnú nedeľu robia čosi podobné u lužických Srbov, čo je vlastne slovanská menšina v Nemecku, blízko poľských a českých hraníc. A tam ide aj vyše 1000 jazdcov na koni a je to taká procesia medzi viacerými dedinami. A tiež to má tú symboliku, malo to pôvodne symboliku ochranu polí. Takže myslelo sa na všetko a rôznymi prostriedkami, aj tými kresťanskými, tými posvetnými, aj tými
predkresťanskými magickými všetkými úkonmi, tak sa mala zabezpečiť tá budúca prospešná alebo prosperitá úroda. Keď sme spomínali, že ženy v sobotu, niektoré už aj v ten štvrtok chystali kraslice, zdobili, kedy chlapi išli na to prútie a plietli tie korbáče? To sa väčšinou dialo už počas tej kvetnej nedele. Oni boli zruční, takže vedeli, mali často, vedeli, áno, vedeli, kde tam majú pozbierať, kde teda narezať. Vedeli si to rýchle urobiť, takže to si ten posledný týždeň pred Veľkou nocou vedeli zabezpečiť. Tak keď sa k tej nedeli presneme, možno vieme povedať aj prečo dostali tieto dni práve podľa farieb názvy, napríklad zelený štvrtok, biela sobota, je to s niečím magickým spojené? Áno, tak ten zelený štvrtok má to viacero vysvetlení, aj od jedného názvu, také, čo obsahuje také, že green, a také vlastne z nemeckého, z germánskeho názvu. To je jedna verzia, že vlastne je to taká skomolenina, že sa potom povedalo, že to je ako grüne, ako zelený. Mm-hmm. Ale potom aj to jedenie tých jedál, ktoré súvisí práve s týmto dňom, tak ľudia si to väčšinou tak zviažu s tým, že vlastne je to preto zelený, lebo sa jedia zelené jedlá. Možno aj naopak, preto sa jedia zelené jedlá, lebo som začal hovoriť, že je zelený. Veľký piatok, tak to bol vlastne deň, keď Krista ukrižovali a práve to bola taká veľká udalosť v kresťanskom roku, ktorú, aho som spomenula, že pre evanjelikov to je vlastne najvýznamnejší deň roka, takže vlastne je to veľký to taká, deň, rovná taká, sa veľký taká rána, by som povedala, lebo aj tie rany sa vtedy hojali, bola to taká rána pre celú tú cirkevnú komunitu. Potom biela sobota, tá je zaujímavá zase tým, ona je preto biela, lebo sa zvyklo krstiť vtedy. Často bývali najprv krsty hromadné, až neskôr sa začali krstiť deti hneď po narodení. A pri tých hromadných krstoch, a to ešte teda aj tí prví kresťania, keď sa stávali, prechádzali, vlastne konvertovali za kresťanov ľudia, tak vtedy ich krstili. A krstili ich tak, že im dávali také biele plachty a ponárali sa do vody. Mm-hmm. Takže od tej bielej farby, ktorá súvisí s krstom, sa to nazýva biela sobota. No a potom už tá veľkonočná nedeľa, aj veľkonočný pondelok, tak to súvisí s veľkosťou toho sviatku, že ten Kristus vstal z mŕtvych. A keď treba povedať, že veľkonočný pondelok, hneď sa pri tom názve dostanem aj k nemu, ten nie je ani vo všetkých krajinách sviatkom, to je už taký prílepok, ktorý mal skôr taký ľudový charakter. Mm-hmm. Čiže tou nedeľou končí to dôležité, to trojdnie, čiže vlastne ten piatok, sobota, nedeľa, keď sa koncentrovali na to, že čo sa dialo s Kristom. Už kto si pridal ten pondelok? My, Česi? Je všelikde vo svete, krajín, áno. Ale už napríklad v takej Južnej Amerike, kde je teda veľa kresťanov, tak tam už ten veľkonočný pondelok tam veľmi nejako nefiguruje, lebo ani neoslavujú jar, ani nechodia šíbať, ani polievať, takže už veľmi nemajú čo robiť. Tak čo robia ľudia na veľkonočnú nedeľu? Asi samozrejme každý inak, ale teda ako to vyzerá? No tak dobre, zase poďme z toho tradičného, z toho kresťanského, z tých kresťanských tradícií. V prvom rade chodili do kostola do poludnia v nedeľu a dokonca pri ortodoxnej cirkvi, u pravoslávnych, bol taký zvyk, že už večer v sobotu, v predvečer teda tej veľkonočnej nedele, išli do kostola a tam boli modlitby, bohoslúžby až do takej tretej rána, čiže vlastne až do rána veľkonočnej nedele. A potom sa ľudia rozchádzali s tým, že už boli spokojní, že Kristus vstal z mŕtvych, si hovorili, zdravili sa, že Kristus voskres, akože bol vzkriesený. No a išli domov. Mali nachystané jedlá, pretože dôležité bolo aj to, že jednoducho už skončil pôst a tá nedeľa bola dňom hojnosti. Ešte v sobotu už sa vtedy mohlo niečo jesť, ale v podstate ešte nebola tá sviatočná atmosféra taká, nebolo dôvod, lebo ten Kristus bol stále vlastne kdesi ešte teda umúčený. A v nedeľu prišla tá veľká sláva, ten deň, keď si mohli konečne zajesť ľudia, no ale skôr, než to urobili, tak si zobrali jedlo do košíkov a išli ho svetiť do kostolov. Alebo často je to aj pred kostolmi, ešte pred kostolom, že si zoradia tie košíky a kňaz, a to aj v ortodoxnom, ale aj v katolíckom prostredí chodia tí kňazi vysvecovať. Alebo si dajú tie košíky ľudia ku kostolným laviciám do uličky a tamto kňaz vysvetí. Čo sa v nich najčastejšie nachádzalo? Nachádzali sa jedlá, ktoré sa potom jedli v rámci tej veľkonočnej nedele z každého trošku. Čiže boli tam určite nejaké vajíčka, bolo tam nejaké údené mäsko, bol tam nejaký syr, bola tam nejaká zeleninka, hlavne tieto jedlá tam boli.
Takže potom, a niekde bol aj taký zvyk, že z kostola sa ponáhľali domov, lebo sa verilo, že kto prvý dobehne domov, tak ten bude zdravý a nič sa mu nemôže stať. Takže s tým ešte boli späte takéto, už trošku také zábavné rituály. No a potom, teda pri tom slávnostnom stole, kde sa rodina zišla, tak sa vyťahovalo hlavne z toho košíka, ponúkali sa ľudia práve z tých vysvetených jedál, ale potom si už zobrali samozrejme, že aj ďalšie. Ale hlavne to bolo také, že treba, že vajíčko rozdeľoval gazda ostatným, aby všetci boli zdraví. Čo si podobné ako na Vianoce. Išlo som sa opýtať, čo je tam nejaké zvyky v Badáme, že napríklad áno, po dobrú som peniaze sú na Vianoce, mali niečo podobné. Nie, na Veľkú noc neboli peniaze, ale napríklad také, že delenie jablčka, čo sa robí niekde na Veľkú noc, na Vianoce, tak tuto na Veľkú noc zase sa vajíčko delilo. A to bolo vlastne preto, aby tá rodina zostala spolu. Taká symbolika zase, že z toho jedného vajíčka, keď si trošku odjedli, tak mali zostať spolu. A čo nejaké sladké dobroty? Spomínali sme toho baránka. Čo sa ešte iné robilo? Alebo mali nejaký typický koláč, niečo také? Boli aj koláčiky, všaké judášky napríklad, také, ktoré súvisia, pre tie názvy aspoň súvisia s tým príbehom, čo sa teda počas tých dní dialo. Na ten veľkonočný baránok, ten bol síce, dnes ho poznáme v podobe sladkosti, ale v minulosti sa, aj vlastne aj dnes v mnohých krajinách sa je jahňacina, napríklad veľa jahňaciny zjedia v Taliansku, dokonca aj naše jahňata tam zvykli vyvážať na Veľkú noc, lebo nestíhali svoj trh pokryť vlastnými zdrojmi, tak buď sa aj baranina sa robila, alebo jahňa sa robilo a potom sa tak nejako prešlo skôr k tej symbolike sladkej, tej čokoládovej, alebo to je to nejaké teda cesto, ktoré sa často ešte vyzdobí a potom vlastne aj toto cesto sa zvyklo, tieto pečivá sa zvykli tiež na Veľkú noc nosiť do kostola, vysvetiť niekedy dokonca aj tak, že chlapci na táckach nosili tých barančekov a kňaz ich svetil, takže má to také svoje čaro. A čo robili potom, keď dohodovali? Chlapi, to sme spomínali, že možno prietli korbače, ženy, čo pokračovali, no v nedeľu asi už neupratovali, alebo nie, tak nie, išli nie, sa na nejaké prechádzky prejsť, alebo čo sa dialo? Áno, skôr to bolo také vzájomné spoločovanie sa. Trávenie nejaké, času? Áno, spolu trávili ten čas. Zábavy nejak ešte neboli, tie boli, keď tak až pondelok, ale skôr naozaj to bolo taký deň venovaný spoločnej, v rámci rodiny alebo v rámci susedov, že sa stretávali a trošku sa zhovárali a podobne. Takže bol to taký pokojný deň. Boli aj nejaké povery, že napríklad nemohli mať vonku, ja neviem, prádlo sa hovorívalo kedysi na iné sviatky, alebo museli mať upratané, nemohlo sa niečo robiť, mali nejaké povery? Čomu verili? To upratovanie, to som už aj spomínala, že to počas toho veľkonočného týždňa to bolo súčasťou práce žien, hlavne vymetanie, aby nemali nejaké, ja neviem, staré pavučiny a čo ja viem, čo všetko. Ale napríklad aj čistenie pece a zakladanie nového ohňa bolo súčasťou takýchto rituálov. Takže, ale to už bolo vlastne do toho Veľkého piatku väčšinou urobené, alebo ešte teda dotiahovali. Myslel som vyslovene povery nejaké nemali, také, ktorých by sa držali. Viete čo, ono tých povier bolo plno rôznych, ale nebolo to také, že by sme mali nejaké univerzálne. Bolo to také špecifické pre jednotlivé dediny, že áno, napríklad predpoveď počasia bola tiež počas jednotlivých dní, že keď je na Veľký piatok tak bude celý rok, neviem, podobne. Takže taká tam, tomu hovoríme, že mágia podobnosti, že čo sa dialo v ten významný deň, tak sa malo potom diať aj počas ďalšieho roka. Takže áno, takéto odvodzovanie, pozorovanie prírody, odvodzovanie budúcnosti od toho, čo videli, tak takéto existovalo vo veľmi rôznych podobách. A na Slovensku je toho spústa, skoro čo dedina, tak každý, alebo región, tak vždy mali nejaké iné zvyky. No a keď sa vyspali, prišiel pondelok, dievčatá boli poriadne zliaté, vyšibané. Ako dlho to trvalo? Už sme naznačili jasne, že voda bola symbolom zdravosti, taktiež aj ten korbač, prúty a tak ďalej. Tak sa pozrieme na tento pondelok, na výslužky a vlastne ako to bola. Či sa niečím líši ten pondelok od tých typických, ktoré poznáme my? Ten minulosti. Veľkonočný. Tento náš, možno s tým v minulosti. No, v prvom rade treba povedať, že nie všade boli dievčatá vyšibané, pretože šíbalo sa vlastne iba na západnom Slovensku, na východnom, ale aj na strednom Slovensku, aj na východnom sa polievalo. A to je zaujímavé, to šíbanie sa potom tak už v 20. storočí šírilo smerom ešte aj na stredné Slovensko, lebo bolo vidieť, že to má veľkú popularitu, hlavne teda u mužov. Áno, to bol taký deň, keď ešte treba povedať tiež, že v niektorých obciach sa chodí aj do kostola na omšu v pondelok, nie všade, lebo toto už
cirkev neakcentuje až tak tento pondelok, bol to skôr taký deň ľudových zvykov rôznych. Takže vtedy sa hlavne dávali dohromady mládenci, ktorí boli často v takom veku rekrútov, čiže vlastne boli pred odvodom na vojenskú službu. Čiže mládenci v rozkvete, ktorí potrebovali osloviť dievčatá a teda zobrali tie vedra s vodou a išli po dievčatá, teda po tých domoch, kde sú dievčatá, ale aj kde boli gazdine. Nebolo to len k dievčatám, ale často išli aj ku krstným matkám a teda hlavne k ženám, no mužov nešibali, takže hlavne tam, kde boli ženy. A aj sa to očakávalo, pretože zase ženy verili, že keď ich oblejú tou vodou alebo vyšíbu trošku, takže vlastne budú zdravé. Hovorilo sa, že gazdiny nebudú prašivé a podobne. Mm. Takže tiež je otázka, že do akej miery to brali už naši predkovia niekedy v 19. storočí ako žart a do akej miery to brali aj vážne. Ale zrejme tie počiatky, keď vznikali tieto zvyky, ktoré už majú teraz zábavný charakter, tak pravdepodobne ich brali celkom vážne. No a potom to boli teda také tie rovesnícke skupiny, dnes sa často tak nejako grupujú spomedzi treba s folkloristov alebo spolužiaci chodia spolu a teda už majú nejaký plán, že ktoré dievčatá navštívia. A tiež no, často vidíme tie obrázky, ako chytia dievča dva chlapci za ruky a švácnú jej do tváre tú studenú vodu. No dosť je okolo toho diskusí v posledných 10 aj 15 rokoch sa s tým stretávam v rámci takýchto debat, že je to vlastne násilie na ženách. No, treba to brať tak z takých dvoch aspektov. Mm-hmm. Áno, že na jednej strane, hej, tak nevyzerá to naozaj vôbec nejako príťažlivo a cudzinci sú z toho väčšinou zdesení, že čo to tu robíme tým ženám. Na druhej strane, dievčatá, hlavne tá dievčatá na vydaj, tých chlapcov očakávali a často sa potom aj chválili, koľkokrát sa ktorá musela prezliecť a kto ju zlial a kto sa tam ako správal a podobne. Takže bolo to také zbieranie zážitkov. Je pravda, že boli aj také situácie, že dievča ochorelo, lebo naozaj, keď ich niekedy aj hodili do potoka. Boli iné teploty, ako sme rozprávali. No, tak som aj také príbehy počula na výskumoch v teréne, že dievča dostalo zápal plúc a zomrelo. Boli aj takéto prípady. No ale tak to sa tak prihodilo sem tam a teda zväčša sa prijímali tí chlapci s poctou, čiže prichystali im tú výslužku, predovšetkým vajíčka, ale aj pálenku a teda nejaké zákusky a často vytancovali ešte aj matky, ale aj dievčatá pred domom, lebo často tie obchôdzky boli za zvukov harmoniky alebo teda nejakej hudby, alebo aspoň spievali tí chlapci. Takže malo to taký charakter zbližovania tej komunity, ktorá tej komunity rovesníkov v podstate. A bolo to pre tie dievčatá, ale aj pre chlapcov dôležité. Kedy prišiel ten trend, že sa začali dávať aj peniaze? Áno, peniaze, to je taká novšia vec a takisto aj voňavky, to sú také novšie prvky. To odmeňovanie, no tak odmeňovanie bolo väčšinou nejakými naturáliami, že to boli, mohla to byť aj nejaká klobáska, pálenka a podobne, koláče. A potom si z toho chlapci začali trošku robiť aj taký biznis, lebo sa začalo dávať jednak vajíčka čokoládové pre malých chlapcov, ale už tak v prvej polovici 20. storočia sa začali dávať hlavne v mestách, alebo mimo toho takého tradičného vidieckého prostredia, aj nejaké peniažky. Vlastne tá odmena, predtým vôbec peniažná kultúra nejako veľmi, výmena peniažná nejako veľmi nefungovala, bolo to vždy niečo za niečo, ale už teda, keď tie peniaze ľudia mali, tak vtedy začali tie peniaze mať aj ten význam tej výslužky. Takže takto to nejako vzniklo. No a je pravda, že hlavne chlapci, takí školáci, ktorí už samostatne idú šíbať alebo polievať, tak tí potom rátajú, že koľko si zarobili. A potom ich to prejde, myslím, tento moment. Ale ešte tam bola aj druhá vec, že chlapci robievali popoludní často zábavu. A to, čo vyzbierali, tak vlastne to išlo aj muzikantom, prípadne za sálu si zaplatili, alebo tiež pohostenie vlastne urobili z toho, čo vyzbierali. Takže dá sa povedať, že bola to trošku aj taká zbierka na tú poobednejšiu zábavu mládeže. Mm-hmm. Líši sa nejako, keby sme sa pozreli na tento zvyk vlastne v rámci Európy určite nejako a aj niekde na tých regiónoch Slovenska určite vieme, že tie dediny alebo niektoré kraje žijú tým viac, niektoré menej. Máme niekde nejaké úderné momenty, že túto áno, túto nie? A ktoré kraje žijú najviac na Slovensku možno Veľkou nocou?
Ono je dosť ťažko povedať, že ako žijú tou Veľkou noc, lebo dnes to je veľmi diferencované aj medzi ľuďmi, že niekto si tú Veľkú noc privatizuje a úplne sa vykašle na všetky zvyky, ide radšej na dovolenku, na lyžovačku a podobne. Až teda po tých, ktorí naozaj sú prítomní na tých rôznych náboženských rituáloch, často sa presúvajú celé rodiny do svojich rodísk, je to vlastne obdobie, keď sa navštevujú. A je zaujímavé, že aj tí, čo napríklad do kostola v mestách nechodia, tak potom, keď prídu domov do tej dediny, tak sa automaticky napoja na tie tradície, tie náboženské tradície, takže idú do kostola. Takže to máme vlastne naprieč celým Slovenskom takéto javy. No a potom sú také niektoré špecifika, napríklad na Záhori mávali také prúty veľkonočné, že až 2 metre dlhé. Takže chlapci chodili spoločne s takýmto prútom symbolicky šíbať a potom ten prút zavesili do krčmy na stenu a celý rok tam bol tento prút zavesený. Také typické alebo také tradičné pekné zvyky si napríklad zachovali už spomenutej Liptovskej tepličke. Tam chodia chlapci v krojoch na Veľkú noc a hovoria tomu, že idú po šmigorste, že vlastne po výslužke, a idú so spevom a vytancovávajú aj matky, aj dievčatá, dostanú to pohostenie, potom urobia zábavu popoludní. Ale takéto zvyky sú aj na východe Slovenska. Tam máme zase veľa takých folklórnych skupín a súborov a často to práve iniciujú títo folkloristi, že si dajú kroje a že teda snažia sa nejako udržiavať tieto tradície, ktoré tam boli, niekedy ich aj obnovujú. Ale podobne je to treba aj v okolí Trenčína, v tejto oblasti. Tam vlastne dá sa povedať, že tieto veľkonočné zvyky sú dosť živé v rôznych oblastiach Slovenska. Akurát teda rozdiely sú hlavne v tom šíbaní a polievaní. Tam, kde šibu, tak dávajú dievčatá ako odmenu tiež stužku na ten prút, na ten šibák. A tam, kde nešibu, tak nosia napríklad valašku a na tú valašku im dávajú tieto stužky. Takže pre chlapcov je zase aj taká hrdosť, keď majú veľa tých stužiek, lebo vidieť, že boli úspešní, že veľa dievčat obišli. Takže to sú takéto lokálne zvyky, ktoré aj nadväzujú na tie tradície. Často neboli ani celkom kontinuálne, pretože to tiež závisí vždy od skupiny mládeže, ktorá chce, zaktivizuje sa nejakým spôsobom a si potom prinášajú také rôzne niektoré nové prvky, ktoré napríklad aj to som spomenula už to tie voňavky, ktorými sa tiež zvyklo pokropiť ženy, tak to je skôr taký mestský zvyk a je to už teda taká elegantná forma toho polievania, takže tá voňavka mala symbolizovať tiež takú poctu a to zdravie tej ženy. Mm-hmm. A čo keď opustíme hranice Slovenska, možno aj Česka, pôjdeme o čosi ďalej, niekde sa napríklad hľadajú, tuším, veľkonočné vajíčka. Čo je také zaujímavé vo svete? Inak tie vajíčka, to je téma sama o sebe, lebo aj to maľovanie kráslic, to má históriu už niekde už v Afrike, v Egypte našli aj pštrosy vajíčka trošku pomalované, lebo jednoducho to vajíčko malo symbol plodnosti, takže to tak nejako pri rôznych situáciách provokovalo aj v tých starých kultúrach ľudí, že mali ho ako taký symbol. A práve v súvislosti s tou Veľkou nocou, keďže to súvisí s počiatkom nového života, tak tieto vajíčka sa dostávajú tak do pozornosti, aj ako výslužka, ale aj ako dar lásky, dá sa povedať. Mm-hmm. Tie vajíčka sa zdobili, aby sa zintenzívnil ten ich význam. Napríklad v Grécku tam vajíčka iba maľujú na červeno, čo vlastne hovoria, že to je Kristova krv, čiže takúto súvislosť tam dávajú. Ale tuto okolo Slovenska, Česi, Poliaci, Ukrajinci, Maďari, ale aj smerom do Francúzska, ešte aj v Nemecku sa vyskytujú kraslice, aj keď nie sú až také variabilné tie formy zdobenia, lebo naozaj v tomto stredoeurópskom prostredí je tá variabilita veľmi veľká. Je to všetké batikovanie, vyškrabávanie, naliepanie všeličoho, maľovanie na tie vajíčka. Dokonca v Maďarsku majú také, že okovovanie vajíčok. A tom zase u nás v našom prostredí začala taká móda vytvárania takých tých dierkovaných vajíčok ako Madeira. Takže to je taký nový prvok a to vidieť, že je to živé a to, čo je živé, tak sa aj vyvíja, čiže skúšajú sa nejaké nové experimenty, že čo by mohlo ľudí zaujať. Takže naozaj tá variabilita je veľmi veľká. No a otázka z hľadanie vajíčok. Áno, to hľadanie vajíčok je zase skôr taký zvyk, ktorý prišiel
zo západnej Európy, nemecký zvyk, ale aj v Amerike to je veľmi, veľmi obľúbené. A je to tým, že je to hra a je to hra určená pre deti, tak prišlo to až vlastne aj na naše územie, aj u nás. Ale napríklad nielen akože v súčasnosti už tou globalizáciou, ale napríklad v Rusovciach pri Bratislave, kde žili Nemci už v minulosti, a teda Rakúšania, nemecké etnikum, tak tam mali toto hľadanie vajíčok už aj v prvej polovici 20. storočia. Takže po tej germánskej línii to išlo aj k nám. A potom aj tradícia zajačikov. Zajac bol posvetné zviera, ktoré súviselo s bohyňou Osterou, a tu uctievali Nemci, a preto Nemci aj mali malých zajačikov a hniezda pre zajačikov ako taký symbol uctievania tej bohyne, a Ostern je vlastne Veľká noc po nemecky. Takže aj tie čokoládové zajačiky prichádzajú hlavne z tohto germánskeho prostredia, tak na prelome 19. a 20. storočia, hlavne v mestskom prostredí. Mm-hmm. Tiež tam napríklad šíbu alebo polievajú, či len hľadajú vyslovene, a napríklad schovajú im to rodičia teda v nedeľu večer, hľadajú v pondelok ráno, aký je to deň u nich? V pondelok sa zvyknú robiť tieto hry, ale celkové aj v severnej Európe, kde naozaj je tá Veľká noc ešte chladným obdobím, tak ľudia sa stretávali často aj vo vnútri alebo aj vonku, mm-hmm, a hrali také rôzne hry. Mohli to byť napríklad aj také hry, že si hádzali vajíčko alebo behali s vajíčkom na lyžičke, alebo ťukali si často vajíčko. To aj Ukrajinci majú taký zvyk, že si ťuknú vajíčko, dve vajíčka oproti uvarené sebe. Či už tie maľované myslíte? Skôr môžu byť aj uvarené. To ten, komu to vajíčko nepukne, alebo ten, k tomu pukne, tak ten vlastne prehráva a môže ho aj niečo zle postihnúť, môže ďalšie myšlienky odvíjať, a teda ten, bez k tomu zostane... Bez zdravý. Áno, ten, kto zase zostane zdravý. Takže bolo veľa takých spoločenských hier, hlavne aj v tej severnej Európe, ale aj v strednej, ktoré súviseli práve s tými vajíčkami. A pre južnú Európu zase bolo charakteristické, že sa robili také rôzne veľké náboženské fiesty. To bolo v Španielsku, Taliansku, ale aj Grécku. Že sa často nosili aj rôzne také sochy svätých, vynášali z kostola, robili sa procesie. Lebo tam je už teplo. Takže vlastne tam sa tie zvyky a ľudia sústreďovali vonku. A tým pádom aj tie náboženské obrady sa vlastne vychádzali aj z toho kostola von, a bolo to také obdobie, keď sa jednoducho ľudia už radovali z toho tepla, že sú spolu. A čo sa spievalo? My sme aj hovorili, že chodili napríklad aj počas toho sprievodu hudby, teda tanca. O čom boli tie piesne? Práve o tej prírode, o tom, že ide teplo, alebo o jedlo, o čom boli? No, u nás ani neboli veľmi o prírode. To možno skôr Ukrajinci, tak tam je veľká tradícia aj týchto kráslic, hovoria tomu písanky, ale aj sú veľmi pekné spevy a vence a podobné, takže aj tá úprava, tá spätosť s prírodou je tak viac naznačovaná. U nás to boli skôr tie regrútske piesne, a regrúti, to boli chlapci, ktorí potrebovali ukázať svoju silu, takže to boli piesne aj ľubostné, aj vojenské pri tých obchôdzkach, ale aj rôzne valaské. Takže malo to skôr takú symboliku tej mužnosti, tieto piesne. Mm-hmm. A to bol vlastne taký chlapčenský repertoár tej vekovej skupiny. Napríklad aj pri fašiangových obchôdzkach takéto spievali. V niektorých dedinách niekde spievali fašiangy Turice a Slanina a podobne, ale niekde vôbec nemali také piesne. Mali naozaj takéto chlapské piesne, by som povedala. Tie sa vlastne dosť využívali. Mm-hmm. A dneska sú to už rôzne piesne, ktoré teda sú tak všeobecne známe ako Slovenské mamičky a podobne. Takže už to má naozaj taký iný náboj. A hlavne dosť často už majú problémy aj zaspievať tí chlapci niečo poriadne, lebo nie sú zospievaní, tak ako to bolo kedysi. Pokiaľ idú vôbec teda šíbať, a k tomu spejem, k tej otázke, teda ako to vy vnímate na základe výskumov, a teda ako sa aj pohybete tými regiónmi, teda je úpadok, čo sa tohto sviatku týka, zvykov šíbania, a možno si ešte povedzme aj ten vekový nejaký rámec, od koľkých rokov do koľkých chodili kedysi tí chlapi šíbať, no ako je to teraz, že teraz to už upadá tá hranica sa asi ten toho vekový veku rámec treba spomenúť aj z hľadiska vývinu chlapca, až teda po muža, lebo z počiatku, najprv teda, a to platí aj teraz, že často chodia rodičia so synmi, hlavne otec so synom spravidla, alebo vlastne so synmi chodia po príbuzných, ku krstným matkám, ku tetám a tak ďalej, čiže po takom svojom tom príbuzenskom a blízkom okruhu chodia dievčatá vyšíbať alebo vypolievať.
A potom sa chlapci postupne emancipujú, už keď sú takí školáci, tak sa už potom dávajú často aj takých do menšej partie a idú sami a potom rátajú tie peniažky, čo zarobili. A potom už väčším chlapcom, už keď idú tak do puberty, tak už často tie peniažky sú aj také trapné, alebo to odkladajú na spoločné zábavy. Ale tam zase už ide o taký prejav náklonnosti k dievčatám. Čiže to je stále taká motivácia, že predviesť sa a hľadať si tam nejaké teda priateľky, ktoré nejakým spôsobom zaujmú. A takisto dievčatá to očakávajú. To si zase musím povedať, že aj keď sa niekedy posťažujú, tak zase keby nemali žiadneho šibača, tak tiež by sa... Nadávajú, nespokojne tak či tak. No a potom teda už dospelí muži, tí nechodia už šibať, alebo chodia zase s tými malými. Áno, už keď teda sa oženia, ženatí už teda šibať nechodia, ale zoberú zase tých svojich synáčikov. A to je vlastne transmisia tradície, tak sa vlastne tá tradícia odovzdáva. No a že sa opýtali aj na to, že či to má nejaký úpadok alebo čo. Nemyslím si, lebo tento taký rytmus, čo som naznačila, tak ten funguje. Akurát je otázka, že nakoľko taká aktívna je skupina tých bývalých rekrútov, čiže to sú tí tínejdžeri, ktorí majú práve udržiavať takéto gro tej tradície, že niekde chodia spolu, niekde nechodia spolu. Niekde je to trošku už taká štilizácia, že je to cez folklórny súbor, alebo teda nejako cez inštitúciu. Ale ľudia vnímajú tieto zvyky, a nielen domáci ľudia, ale aj hostia často vnímajú tieto zvyky ako niečo veľmi, veľmi atraktívne a veľmi ojedinelé. A tak si začíname aj uvedomovať hodnotu našich tradícií. Bo napríklad, že v takom Rakúsku šibať nechodia. Tam jednoducho nepoznajú takýto zvyk. V Česi, áno, tam tí s tou pomláskou, oni teda tiež šibu. Ale nie je to teda všade. A tak sa to berie trošku ako taká atrakcia, ktorú by bolo škoda si nejako odhodiť, lebo je to obohatením aj takej diverzity kultúrnej a každopádne pokiaľ sa to zachová v takých kultúrnych rámcoch, tak je to celkom príjemná záležitosť. Myslíte, že možno do budúcna ďalej hrozí vyhnutie týchto tradícií? Ako to vnímate možno práve tak v takom ďalšom hľadisku? Alebo že teda skončíme ako možno to spomínané Rakúsko, že buď sa napríklad nebude šibať, len sa bude polievať, alebo naozaj že už len kde tu rodina skončí práve s týmto svetom? V dnešnej dobe je také dosť intenzívne vnímanie zachovávania tradícií. Je to aj z celosvetového hľadiska, pretože napríklad vplyvom toho, že my sme podpísali dohovor s UNESCO o ochrane nehmotného kultúrneho dedičstva alebo živého kultúrneho dedičstva, kde patria aj tieto zvyky, tak sa inštitúcie začínajú zaujímať viac o tieto zvyky. Ľudia začínajú byť takí uvedomelí, že je to svojím spôsobom jedinečné a je to hodnota, ktorú si by sme si nemali nechať nejak len tak zaniknúť, zahynúť. Takže je tu aj také vedomá snaha o udržiavanie zvykov, ale na druhej strane je tu aj potreba stretávať sa a ozvlášťňovať si tie sviatky. A práve Veľká noc je jedným z tých sviatkov, keď sa ľudia trošku zastavia v práci a venujú sa svojim príbuzným, venujú sa svojim deťom a teda trávia ten čas ako rodina. A to je podľa mňa dosť dôležité. Aj v tom prípade, keď napríklad nechodia šíbať alebo neprichádzajú žiadni šíbači, ale si aspoň vyzdobia byt, niečo si napečú, pripomínajú si nejakým spôsobom ten sviatok a snažia sa tráviť ho medzi najbližšími. A to je, myslím, veľmi dôležité posolstvo pre súčasnú spoločnosť. Končia tie sviatky teda už potom aj v tých krajinách, ktoré si pridali ten pondelok už týmto pondelkom, alebo nájdeme krajinu, kde sa pridal ešte k pondelku utorok? To je dobrá otázka. Aby som vedela, či my už budeme končiť, alebo ešte niekde sa pokračuje. Dni voľna končia, ale tradície pokračujú a čo ma dosť prekvapilo, no hovorilo sa, že a v utorok šibu dievčatá, alebo polievajú dievčatá. Ja som si myslela najprv, že to stále tak hovorí, ale my sme naozaj to napríklad robili doma, naozaj, aby bola spravodlivosť brat jeden deň mi druhý. Aj pri výskumoch tradičnej kultúry sa ukázalo, že bolo pomerne dosť veľa obcí, keď mali dievčatá právo to nejakým spôsobom tým chlapcom vrátiť. Akurát rozdiel bol v tom, že nedostali žiadnu výslužku. Takže toto bol teda ten útorok, ktorý už naozaj sa potom asi končilo. Také žartovanie, teda ale áno, tým pádom už vlastne už si boli kvit, by som povedala, že už to nepokračovalo. Tak ja vám ďakujem krásne za prijatie pozvania, za tieto informácie, ktoré verím, že aj divákom sa teda páčili a prajem vám krásnu Veľkú noc. Podobne prajem divákom a ja. Ďakujem pekne, dovidenia. Vám prajem taktiež krásnu Veľkú noc, no ak vás zaujíma niečo bližšie o nej, o rituáloch, o jedlách, o všetkom možno som sa dnes rozprávala s etnologičkou profesorkou Zuzanou Beňuškovou.